Parkujeme, čakáme na San Martine. Už sa začínam pekne pražiť, hlavu mám už opálenú ako také hnedé vajce. Lebo nemajú náš flight plan. Čakáme a tliachame s ochrankármi a už to ide, už sme na vo vzduchu. Smerujeme na ostrov Barbuda, čo je hodinový let ponad otvorené more. A tak sme si spravili ešte jednu zastávku medzi tým. Toto je Svätý Bartolomej. Toto letisko možno poznáte z množstva videí kvôli strmému zostupu a množstvu lietadiel, ktoré to proste nedali a skončili na druhej strane v mori. Samozrejme my na našich vírnikoch to nemáme problém absolvovať, takže s prstom v nose sme si to ešte aj natočili. Dlhý let nad otvoreným morom som si krátil zdravením tejto lode a zrazu som vám pod hladinou uvidel normálne, že žraloka. A už sme sa priblížili k ostrove Barbuda a tu v tejto tyrkysovej nádhere sme mohli pozorovať pod hladinou korytnačky, raje a to normálne v desiatkách, v húfoch. Problém je, že vy na tomto videu to veľmi neuvidíte. To je golfový rezort ako lusk, čo? Ale to som zvedavý, že koľko loptičiek je na dne tej tyrkysovej vody. Bohužiaľ aj tu sme videli stopy hurikánu. Prilietame na ostrov Antigua, na ktorej je veľké medzinárodné letisko a museli sme počkať, kým odletí Boeing 737 smerujúci do Spojených štátov. A zaujímavé je, že ani také je pekné, že nám nedovolili na ňom ani pristať. Povedali, že máme pristať na rolovačke. Antigua, ktorá dýcha starým anglickým kolonializmom. Celé toto prostredie je very, very English. Vrátane tejto nádhernej starej mapy ostrova. Kajakovanie pri západe slnka a dobrú noc.